No, takže čaute a vítejte u nového videa, kde som ja, Tad Bang a som tu s kým? Ja sa nepoznám. Ja sa nepoznám, lebo to je v pohode. A natáčame cestu z tejto debilnej školy, no. To je na hovno. Áno, ide tam snoha, to je debil, samozrejme. Väčšieho debila nepoznáme. To je môj spolužiak, ktorý stále kontroluje úlohy a tiež niekto má Ciarku ti dám hneď. A keď budeš mať 5 ciarok, mám si ďalšiu 5 no. Ja chcem ísť na výšku. Takže ja teraz idem sestre, lenže teraz rýchlo točím vlog a budem točiť, Mauri, povedz nám niečo. Čo? Hovno. No, videla som všetko. Sorry za to, že ma není vidieť, lebo je tu moc veľa svetla, to není dobré. Ja idem v Magii. Ja chcem v Magii. Áno, ukážeme, jak magínaš, áno. Museli všetko. Aké auto! Fáro. Tuningový kár. To je moje fáro. Není, to je moje páro. Utekaj, však nám ho zober. Neber mi fáro. Ja budem mít tuningový fáro. Videli ste to fáro? Dúfam, že áno. Povedz, čo budeme dneska točiť. Takže dneska budem točiť samozrejme, že jazdu na Penny. Pôjdem zase z Kiku, ako minulé. Potom, keď tak píšte, Bolo včera pred 4. potom napíšte do komentu, či mám točiť z Kiku alebo s niekým iným. Z Kiku je to dobré. Mi sa rozviezala. A môžete mi dať ešte, že či môžem točiť s Laurou, ale ešte ona musí chcieť. Tak, no proste pôjdem teda na tú jazdu na Penny. Dneska pridáme challenge. A dneska to pridáme, ako budeme dávať. No vlastne ten challenge sme skazili, čiže challenge nebude, bude challenge. Áno, bude taký druhý challenge. Proste to ani není challenge, to bude nejaká sranda. Lebo z toho challenge, čo sme robili, sme zmiešali nejaké prísady a z toho nás vydíkala úplná sračka. A no zvykla z toho sračka, tak to niekomu hodíme asi do okna? pred dvere. Prečo nie do okna? Aha, to nikomu nevadí. No, však v okne je to najlepšie. Presne tak. To je jasné. Však v okne to neuvidí nikto. No, nikto to neuvidí, to pred dvermi iba je nám jasné. Všetci sú slepí. Nikto to neuvidí. Ten najväčší pán. Čo? Bol zasa v novinách. Už tretí raz bol pánko v novinách. No tak proste toto bolo proste, že nám dať. No, proste, toto bude, že bude jazda na Penny, ešte raz to spravíš. Jazda na Penny. Potom budem ukazovať moju novú kameru. Kto nemá Google knižku, tak niečo vám o nej napríklad poviem, alebo tak. Ani ty ju nemáš? Mám ju. Máš. Áno, mám Google knihu, dostala som na viac. Ty si hovorila, že ju dostaneš na mysle. Ale ja ju mám. No tak proste, keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite like a keď sa vám páčilo, tak môžete dať odber a na toto video sú komenty nepotrebné, čiže môžete ich dať len tak. Hejty berem, tak či tak hejty dávam. Hejty, no. Takže čaute a zdraví vás Laura a Tad Bang. Ja nepoznám. Čau.